Ahojte ľudia, vítam vás pri dnešnom videu z Bedwarsach a som tu s Flixknightom, s Formulou a s Ninou. Cubes. To sú mega hrozné prezivky. Formula. Dobre. Hneď na stred. Na stred. Sorry, dobre. Bloky a na stred. Ja mám gold for... Ja sa veľmi bojím. Nejaké bloky, Nina, to je moja práca. Ja mám stavať z tohto tu Mordor. Dobre. V tom prípade idem, dobre. Na stred, Alebo jeden blok iron stojí jeden iron. My sme upečení, lebo oni dva majú skiny a my sme proste upečení, chápete to? A ja mám, iba že... My sme deep fried. What the f... To čo je za mapa? Poď, ono. Mám nápad. Rýchlo, keď je to taká bloky, mapa. budeme prvý na strede, rýchlo, bloky. Tu mám, modré bloky. Dávaj, Vedator, dávaj. Čo mi práve spraviť? Neviem, či toto je dobré miesto na bytie teraz. Sme prvý na strede, beriem goldy a ideme na nich hneď rush. Ja sa pripravujem. Ja som pod mapou, ja som na... Keby ste videli, kde som ja teraz, no tak to by bolo paráda. Rýchlo, To som aj prejdu ani náhodou. Ide ma Formula, neviem to, Nina. Formula pokynutý, dobro. Ja som spadol z mapy. Tak to vôbec. Oni sa tu... Oni sa tu dostávajú, oni myslíte, že sa tu chce dostávať? Ja nemám... Vedator, my sme kúpili. Ja sa tu skrývam, ja asi budem posledný preživší u vás. Jeden spadol. Vyfajtil som ich. Vracam sa k vám. Viete čo, ja budem ten odvážny, nebudem ten sa... Pomôcť, aha, nie som rozený. Kupujem luk. Oni podľa mňa teraz si hovoria, čo robíme. Takže teraz moja otázka je, čo robíme? Čo robíme? Podľa mňa by sme mali... Poďme postaviť Mordor. Dobre, ja sa postaram o posteľ, nebojte sa o ňu. Dobre, Ja mám veľa blokov. Máme 4. Pomoc. Ja ti pomôžem. Musíme vybudovať tak, že aj keby sa dostávali hodiny, tak sa tam nedostávajú a potom Počkaj. Fuck, ja som mŕtvý. Ej, jo. Že ich trošku viac. Potrebujem helpnúť. Koľko ich? Ty kokos, koľko tu máme? Idem, Dostávam. Vodina, dopredu. Chestplate. Dobre, nechuj tam. Ideš na sebevraždu. You're going to die, Peter. Nie je zle. My sme jeden z najorganizovanejších tímov a najlepšie to tu hráme. Formula. Čo robíte? Skoro všetci nevieme. Sorry, nechcel som. Do prdele, ja som debil. Formula. Ja Formula, len ty vieš umrieť na aj Gondor. controls Minecraftu, bo ja Tak takto vôbec. hrám Roblox, že ja reálne neznám. Toto som si super tým. No poď. Rýchlo, dávaj. A koľko už máme endstoneu, alebo čo? To je bro, what the fuck? No to je málo pre mňa. No super. Málo, ešte viac treba. Trebujeme viac. Čím viac to lepšie. O posteľ sa nestarajte. O posteľ sa starám ja. Ja som vyhodil meč. Výborne. Top 50 momentov. What the fuck, čo sa to tam stáva? To som ja. Ja neviem. To som ja ukúktil. Ja neviem, kamo. My sme tak v biede Reálne, kde mám brutálnej. teraz ísť? Sme tak... Ja som myslel, že chcípneme v prvých 2 minútach. Ja ťahám. A už sú to 4. Niečo sa blíži. Čo? Jak sa niečo Lebo my blíži? reálne Ide. nestichneme. My máme tak obranenú posteľ, že dobre... Nie. Lepší krumpať a sme kúpt. Oni tu idú. Neboj. To ich Ja sa tak postaram spolu o posteľ. zabíješ. Opuste ma. Ej, Ja Stefani, sa- nebaďte to. Čakaj, Idú. Ja som debil. Čo robia? To robíš ty? A čo robia oni? Tak Ja povedz. nesmiem Dobre. hrať moje
Majú prúd, majú prúd. Takto vôbec. My sme cooked. Hrať Minecraft. Je niečo. My sme Čo cooked. mám robiť? My sme cooked. Poďte po ním. My sme cooked. Ja mám 2 meče, ja som debil. Pozor, oni majú prúd. Nie, hodil som jedného. Ja som ho zhodil. On spadol. Ja som ho zhodil. Yes. Ja som ho zhodil. Also on Felix spadol. sa niečo urobil. Poprde, Čo? Tomu ver, zabila som. ja som ho spadol. Opa. Nechcela by som. Dáme ti lekcie Ja ako hrať som sa Minecraft. práve externe tak nejak zahrabal a teraz... Chcete vedieť, Actually... Asi som tam vždy... Miško, ty stajná sila proti mama. Toto je tu by tutý, kámo. Oni, kde je ten tretí? Also ja. Sice akože kempenie je zle, nekempite. Ale pokiaľ je to kvôli videu, môžete. Motopatentované Felixa. Poprde, Ale my sme teoreticky by si to mohol... Ty si ma... Ja som to videla. Kúkaj, tam obidve. Tak to vôbec. Ja mám viac ako si tak dobre. Nebojte sa, ja to tu kryjem. Si nevidím ani hovno. Dobre, potrebujem iron, kto má... Dobre. Actually, ja mám problém, lebo on sa môže stavať z druhej strany a ja som cooked potom. To nevadí. Kámo, typkovi ostalo pár HP. Prečo ste stali iba na blízke? Predator, ty si naša tajná sila. Super. Idem bez veci na nich. Dobre, ja som myslel, že si rozumnejší než ja, ale asi som odhalil pravdu. Zabil som ho. Útočia na nás. Stavajú sa bokom. Dobre, som naša tajná sila. Nie. Ale potrebujem vedieť, skadiaľ pôjdu. Z boku. Ježiš, ja som debil. Ale Ja už neznám hrať Formula. Minecraft. Bro ma zabil zo Ja milujem Minecraft, je to svet, vo ktorom som rád. Ja Zobral som si zlého hráča, ktorý sa volá Formula. Koľkokrát si umrel na border? Chceš to vážne počítať, Flix Knight? Inak Matilda? ja som tam dala čestku. Tam som dala čestku za postelou. Super. Vieš, čo je zaujímavé tiež? Že útočia na nás a ja som skrytý a ja neviem spam klikovať, to je pre mňa ťažké. Oni sa stavujú hore, čo mám robiť? On má cover. Prečo tu dá? Tak to vôbec. Nie, ja som sa odhalil, pomoc. Choďte od toho. Prečo majú ovečky? Koľko ovci tu majú? Tak to vôbec. No tak to vôbec. Nebojte sa, Bro, nie. Sme cooked. Matildy, choďte head. Takže... Tak to vôbec. Ako som mohol. Chrániť som za seba. Nie, ja som spadol do vojdu. Ja viem čo, ja som... Nie, ten jeden sa stáva k nám. Ideme spectatiť, Felix Knight. Neutekaj. Čo robíš? Neviem, čo mám robiť, to sa nedá. No, Felix Knight. Je to v tebe. Dobre, password. Zhodím si všetky moje veci. Ale To dáš. Fakt? To dáš. Som bol dole a nemal som ani bloky, chcem stavať hore. GG. Ešte si napísali GG, ten koubit. GG. Pretože GG. Nie, traja sú. Takže ľudia, máme tu ďalšiu. My máme najviac hráčov v týme. A teraz ideme vyhrať, je vám to Ale jasné? máme najviac hlupákov v týme. Počítam seba, nie vás. Dobre. Čo robíte? Amo tu máme posteľ. Pane Boh. Dobre. Tak toto vyzerá, Kde keď máme to idete doma? hrať s hráčmi, ktorí Nekladni. nehrali v živote Kde máme Bedwarsy. železné? Hello. Ja sa potrebujem vybaviť. Ja už som s tebou hral. Veda to, ty vieš, ako to dopadlo minule. Hej. Skazil si to. Kde máme na Ja železo som sa skazil, neviem kto umrel a ja som sa skrýval. Ako srap. Nie, to bolo odvážne ukrytie. Hej, dobre. Ja som sa trapol. Aha, tak nie. Kde máme spawn na Iron? Tam, na ďalšom ostrove Formula.
Pomoc. Rýchlo utekajte tam, však vy ste tí vyspeli tu. Ja snažím. Fakt mám. Čo tam nechceš vedať? Iba sa pár Pozor. blokov. Potrebujem iba jeden. To som nepovedal. Použij Sandstone, Felix Knight. Bium. A idem na vás. Všetci ste absolútne uvarení a cooked. Skôr my sme všetci uvarení ako ty. Nie. Ja nemám bloky žiadne. Pravý opak. Všetci sú uvarení. Dávaj sa. To, čo ste Ste spravili? normálni? Felix Knight, to prečo? Ja som išiel dopredu. Púšťal som... Bola to nehoda. Nie, bolo to schválne. Si mňa aj seba strkol. Ja som nemal veľa blokov, tak som chcel posledný, Dopredu. čo som mohol. Idem získať, že si idem po víťazstvo. Hej, helpníci Okej, mi. dobre, ja idem späť. Ja som ten odvážny tu. Ja idem späť radšej. Je. Ja idem späť. Ja si som zadol diabine. To som pokazil. What the fuck? Ja mám armor rastlinie, ide po vás červený. On ma Na. zastrelí. Formula na. Sypni, On má luk, on má luk. Poďte na ňo. Nejde, to nejde. Čo ti šibe? To nejde. Čo ti? Kombo. šibe. What the hell? Tak to vôbec. Rukami. Každý Umláťte pán. ho. Nie. Umláťte ho. Keď sa despawnujeme, všetci ho On nás umláťme. tu- Umláťte ho, kým ho On nás tu všetkých zabije, Umláťte Vybombíte ho. Umláťte Nič sa ho. nesmie spamätať. Na Umláťte ňo ho, všetci. kým vám síly Nič dostačia. iné. Nadávaj. Pána. Dobre, tak my sme kupci. Ja si beriem toto. On nám zničil betku. Ja som sa spýtal, že dúfam, že nevejde som. Páne Bože. Ja som spadol do vojny. Nedám to, prečo si umrel? Prečo vždycky ostanem ako posledný živý? Felix Knight. Lebo si nes. Červený je slepý, alebo čo? Skôr najväčší srap. Áno, ale jak to, On že je sme slepý. tak asi 20 ho tam hitovali v kuse a on proste žije. A my sa tam respawnujeme a on proste... Felix Knight. Dobre, tam proste idem použiť žije moju vo poslednú svojom- akciu a tieto posledné sekundy použijem, aby som išiel na stred a skúsil niekoho zabiť. No bože. Lebo som hrozný PvPčkár a dobrý builder. No, To zase dopadne. Ja som Kúp si. PvPčkár. Cikom. Poďte na mňa. Vyfajtiť maximálne Pozri. niekoho, kto nič nemá. Poď, goodbye, Felix Knight. Nechaj ma, ja som milý. A je koniec. Mne mozog odumiera. GG's. Davia. Reálne nás to bolo fajn. najviac v týme a my sme aj tak prehrali. Takže... Ktoré? GG. Yeah. Poďte do lobby. Takže ľudia, dúfam, že sa vám dnešné videjko z Bedwars páčilo, aj keď som Bolo také mal veľmi malé. dobrých teammateov, tak či tak sme prehrali. Áno, sme najlepší tým. A vidíme sa u ďalšieho videa. Podľa mňa Zatiaľ tiež čus. sme boli Dajte mi najlepší. Nie, like a počkaj, ja odber. som